Hans Christian Andersen, Pero a Kalamár. Keď istému návštevníkovi v spisovateľovej pracovni padol zrak na kalamár na stole, poznamenal. Aké pozoruhodné diela vznikajú z tohto kalamára. Aké bude nasledujúce? Pozoruhodné. Veď práve, súhlasil kalamár. Vždy to vravím, povedal Peru a všetkým na stole, čo ho mohli začuť. Všetko, čo je zo mňa, je pozoruhodné, ba takmer neuveriteľné. Sám neviem, čo vznikne, keď môj pán začína zo mňa čerpať. Jediná moja kvapka? Jediná moja kvapka však stačí popísať pol strany papiera, nehovoriac, čo všetko sa na ňu dostane. Naozaj som pozoruhodný. Zo mňa sú všetky spisovateľové diela. I ľudia, o ktorých si čitatelia myslia, že poznajú. I vrúcne city. I dobrá nálada. Ba aj pôvabné opisy prírody. Nerozumiem tomu. Veď prírodu vôbec nepoznám. No zrejme to vo mne je. Zo mňa sú tie krdle ľahkonohých pôvabných dievčat, udatní rytieri na erčiacich tátošoch, dievčatko so zápalkami, alebo sňová kráľovná. Veru, sám neviem, kde sa vo mne berú, no ubezpečujem vás, že nikdy na také veci ani len nepomyslím. V tom máte pravdu, ozvalo sa Pero. Nemyslíte ani troška, lebo keby ste mysleli, tak by ste pochopili, že vydávate len šťavu, obyčajnú tekutinu. No. Hej? Aby som ja mohlo vyjadriť a napísať na papier to, čo je vo mne. Iba ten, čo píše, teda Pero, je súčiastkou tvorivého procesu. O tom nepochybuje nejaký človek a väčšina ľudí poézii rozumie priam tak, ako starý kalamár. Máte málo skúseností, povedal kalamár. V službe ste sotva týždeň. Áno, aj? Ste sotva týždeň a už ste na poli obdraté. Namýšľate si, že máte básnické nadanie a pritom ste len sluha. Podobných ako vy už mal som veda. Husacie i z anglickej továrne. Mnohé už boli v mojich službách a mnohé ešte budem mať, keď vás človek vezme do ruky a napíše, čo mu poskytne moje vnútro. Rád by som poznal prvé slová. Atramentový sud! Zašomralo Pero. Neskoro večer sa spisovateľ vrátil domov z koncertu vynikajúceho huslistu, zaujatý a uchvátený jeho hrou. Maestro vyľudil z nástroja prekvapivú záplavu tónov. Chvíľu sťa perla o perlu cvenžali vodné kvapky, v zápätí sťa by švitoril zbor vtákov, či výchrica svišťala lesom. Zdalo sa mu, že počuje pláč vlastného srdca, no taký, aký vyčarí len podmanivý ženský hlas. Ako by nezneli len struny, ale ich matník a telo huslí. Bolo to výnimočné, náročná, namáhavá skladba a pritom sa zdalo, že je to pre hudobníka len detská hra. Sťaby sláčik po strunách iba sem tam pobiehal a každý ho môže poľahky napodobniť. Husle zneli akoby sami od seba, aj sláčik hral akoby sám od seba, sťaby to všetko vyľudzovali oni sami. Takže poslucháč zabúdal na majstra, ktorý to všetko viedol a dodával hre život a dušu. Básnik si však na neho spomenul, napísal si jeho meno a k menu pripojil myšlienku. Bolo by veľmi pochabé, keby sa hudbou chceli vystatovať husle a sláčik.
No často sme takými ľudia. Spisovateľ, maliar, vedec, maršal. Píšime sa, hoci všetci sme len nástroje, na ktorých hrá Pán Boh. Iba jemu buď sláva, my sa nemáme čím vystatovať. Áno. Takto to básnik napísal a podobenstvo nazval Majster a nástroje. Ale ste to dostali, pecuch vychvalovačný, povedalo pero kalamáru, keď zasa osameli. Veď viete, čo som napísalo? Prirodzene viem, čo som vám dal napísať, opravil ho kalamár. To je odplata za vašu samolúbosť. Nepochopili ste ani len to, že terčom posmechu ste vy. Trafil som do vás rád a z úprimného srdca. Čiarnidlo! Trievko na škriabanie, zaprskal kalamár. Obaja sa nazdali, že boli duchaplní. A to je príjemné, lebo s takým vedomím možno spokojne spať a oni naozaj spali pokojne. No básnik nespal. Myšlienky sa na ňo valili z tóny huslí, cvenžali ako perly, svišťali ako výchrica v lese, splývali s tlkotom jeho vlastného srdca a v tom všetkom cítil lesk večného majstra. Len jemu buď sláva. Psi!